Teraz musím si vybrať aparatúru. Bolo som do tá vejde. O 11. hodine začína program Kosí Jano, Mládí Palo. Práce na poli predvádzajú členovia folklórneho súboru Kopa z Mijavy. Takisto máte možnosť povoziť sa na koňoch. Máte jedinečnú príležitosť si to vyskúšať. Že vedľa políčka stoja staré stroje súvisiace s regionálnym poľnohospodárstvom, kde prispieje aj diková hudba do Nemčanka z Dolného Nemčí, ktorá bude na gazdovskom dvore vyhrávať až do 14. hodiny. No, tento pán by bol súci tak na okopávanie. Pozor, pozor, kostky na tých klásky, ako vám stoja. Takže ďakujeme veľmi pekne, zaznačíme. A taký pekniček. To bolo odkedy, že budeš vyhrávať, vyhrávať šťastné číslo. Výborné, túto vzdialenosť odkrokujeme naspäť, zatočené kolo. Odebieračky sú nachystané, výborne. A súťaž bude nasledovná. Dobre, začína sa autografia predohoru. A skúsiť ďalšie všetko na tým. Je to? A daj tam, na namerané kroky. A potom, keď sa zrípem, tak budem celá mokrá. No, sa tam hoďte, nie? Však... Pristupník.
sa níži, k večeru sa blíži. Žitečko sme požali a tento prekrásny venec pre nášho gazdu z lásky užili. Bola to práca ťažká a ty, gazdíčko náš, chystaj pre nás, pre všetkých, veľký oldomáš. Ďakujem veľmi pekne, ja vás vítam na gazdovskom dvore a za dobre odvedenú prácu, ktorú ste spravili, omlátili ste mi všetko žitko, tak vás pozývam do gazdovského dvora. Turánski chlapci, všetci šikovní do bitky, keby sa byli rukama, ale sa kolu nožama. Ešte raz. Gazda náš, povedali, že ty prázdnu sítku má. Žito sme skoseli, vaši mladci omlátili, meky sú plné, dúfam, že budú na povale riadno dosušené. Zbírali sme kvásy, chystaj nám moc lásky. Zbírali sme kvásky, chystaj nám moc celé.